Príjemný dobrý deň, vážení občania, vypočujte si oznámy Mestského rozhlasu. Detské jasle Slniečko oznamujú všetkým rodičom detí do 3 rokov, že robia zápis detí do jasiel na školský rok 2016-2017. Všetky potrebné informácie dostanú rodičia na telefónnom čísle 0918 398 911 alebo osobne v zariadení na ulici Dionýza Štúra v Seredi. Kino Nova v Seredi vás, milí spoluobčania, pozýva dnes 2. júna na sledovanie dobrodružnej komédie s názvom Ninja Korytnačky 2. Začiatok predstavenia je o 19:30. Športový klub futbalu pozýva všetkých svojich priaznivcov v nedeľu 5. júna na futbalový štadión v Hornom Čepeni, kde odohrá majstrovský futbalový zápas medzi mužstvami Sereď B a Čierna Voda. Začiatok zápasu je o 17. hodine. Oznamujeme priaznivcom futbalu, že v majstrovskom zápase Dogsbed ligy v nadstavbovej časti o postup sa stretnú ŠKF Sereď, Tatran Liptovský Mikuláš v sobotu 4. júna o 17. hodine na štadióne ŠKF Sereď. Srdečne vás pozývame. Mestská polícia oznamuje občanom, že na detskom ihrisku v Zámockom parku sa našiel zväzok 4 kľúčov so žltým čipom. Majiteľ si ich môže vyzdvihnúť na mestskej polícii.